Již několik týdnů drží zprávy tzv. Hlavních médií o letošní vlně veder lidi v napětí. Zprávy o vyschlých řekách a s tím souvisejícím omezení vnitrozemské lodní dopravy, lesních požárech v jižní Evropě i hrozících ztrátách úrody v zemědělství uvádějí lidi do doslova šokového stavu. Jako příčina těchto extrémních teplot se ve všech médiích systému neustále uvádí údajná klimatická změna způsobená CO2. Média neustále vštěpují obyvatelstvu údajnou souvislost s touto neustále propagovanou agendou týkající se CO2. Zde se však nabízí otázka, zda se tím má vyvolat u obyvatelstva panika ohledně klimatu? V pořadu Ne CO2, tajné vojenské zbraně a rozprašování jedov ohrozují světovou klímu se dokazuje, že tato souvislost je takzvanými mainstreamovými médii dokonce systematicky vštěpována. Január 2025. V Južnej Kalifornii zúria lesné požiare. A výsledkom tejto štúdie je, že zmena klímy zvýšila riziko ničivých lesných požiarov. Horúce, suché a veterné podmienky, ktoré viedli k obrovskému rozsahu požiarov, možno z 35%, pripísať zmene klímy spôsobenej človekom. 23. Január 2025. Nad Írskom zúri búrka Eowyn. Existujú pravdepodobné súvislosti medzi extrémnymi búrkami, ako je tá dnešná, a zmenou klímy a v dôsledku otepľovania budeme svedkami silnejších búrok. 28. Máj 2025. Švajčiarsku horskú dedinu Blatten z veľkej časti zničila lavína sutín a ľadu. Profesor Michael Krautblatter vedie katedru svahových pohybov na Technickej univerzite v Mníchove. Má podozrenie, že udalosť vo Vallee súvisí so zmenou klímy. Obrovské záplavy v Texase na začiatku júla 2025. Bola na vine zmena klímy. Zmena klímy vedie k tomu, že tropické búrky sú nebezpečnejšie aj iným spôsobom. Dá sa preto očakávať, že v dôsledku zmeny klímy sa budú častejšie vyskytovať extrémne, potenciálne smrteľné búrky. 27. júla 2025. Grécko a Turecko bojujú s rekordnými horúčavami a lesnými požiarmi. Zmena klímy ako urýchľovač požiarov. Vedci považujú za rozhodujúci faktor čoraz extrémnejších podmienok zmenu klímy. Tato dokumentace vyvolává závažnou otázku, zda se v tomto případě nejedná o cílený klamný manévr založený na velmi sporné teorii o CO2. Jehož cílem je, aby skuteční původci klimatických změn mohli zůstat skryti a nebyli vystaveni pozornosti veřejnosti. Vzhledem k současné vlně veder a s ní spojenému velmi spornému zpravodajství veřejnoprávních médií je třeba si položit závažné otázky, které tento provokativní dokument nastoluje, naléhavěji než kdy jindy. Z tohoto důvodu zde uvádíme další poučné pasáže z tohoto dokumentu. Toto bolo len niekoľko príkladov toho, ako systémové médiá tento rok informovali o prírodných katastrofách. Všimli ste si spoločný rys. Obetným baránkom týchto katastrof je vždy zmena klímy, ktorú údajne spôsobuje CO2. ZDF na svojej domovskej stránke definuje príčinu tejto klimatickej zmeny takto. Klimatické zmeny napredujú. Zmiernime ich, ak budeme vypúšťať menej CO2 a iných skleníkových plynov. Toto absolútne tvrdenie ZDF a ďalších médií, že klimatické zmeny sú spôsobené len skleníkovými plynmi, sa však otriasajú v základoch, keď sa pripustia k slovu okrem mainstreamu aj protihlasy zo slobodných, alternatívnych a informačných platform. Tu sú dva príklady. Poprvé, dokumentárny film Kla.tv Klimatický konsenzus pod lupou vyvracia tvrdenie, že 97% vedcov súhlasí s tým, že klimatické zmeny sú spôsobené CO2. Ide o vedecký podvod s lacnými kúzelnickými trikmi. Po druhé, dokumentárny film Kla.tv aktualizácie pre Gretu používa fakty a čísla, aby dokázal, že za klimatické zmeny sú zodpovedné úplne iné príčiny.
V mnohých ďalších dokumentoch Klab.tv odvysielala vyvrátenie tézy CO2. Dobre podložené odborné prezentácie, ktoré sú divákom ARD, ZDF a spoločnosť zatajované, ukazujú aj iné možné príčiny klimatických zmien. Tieto tri nasledujúce fakty by mali každého objektívneho pozorovateľa ohľadom tejto kontroverznej teórie o CO2 prinútiť sa zamyslieť. Fakt 1. Zloženie vzduchu. Objemový podiel CO2 vo vzduchu je 0,4%. Fakt 2. Podiel CO2 v ovzduší, ktorý môže človek skutočne ovplyvniť, sú približne 4%. To znamená, že človek môže ovplyvniť len 4% z 0. 4% obsahu CO2 vo vzduchu, čo je približne 0,16% celkového množstva vzduchu. To je približne 0,16% celkového objemu vzduchu. Fakt 3. Podiel Nemecka na celosvetových emisiách CO2 predstavuje maximálne 2%. To znamená, že občania Nemecka ovplyvňujú prostredníctvom CO2 len približne 0,32% celkového množstva vzduchu. Môže šiesta číslica za desatinou čiarkou skutočne zachrániť klímu? Kto môže na základe týchto čísel ešte úplne pochopiť pohľad na problém CO2 a klímy? Najmä keď sa do projektov kompenzácie emisí oxidu uhličitého každoročne pumpujú miliardy. Ako však ukazujú vyššie uvedené príklady z roku 2025, ARD, ZDF a spoločnosť napriek všetkému naďalej predávajú teóriu CO2 ako fakt svojim miliónom divákov. V tejto súvislosti je dôležité, že existujú verejne prístupné dokumenty, ktoré dokazujú, že najmä armáda môže skutočne vo veľkom rozsahu ovplyvňovať klímu pomocou zbraňových systémov na ovplyvňovanie počasia. Dokazy o existencii zbraňových systémov na zmenu klímy. 1. Európsky parlament. Európsky parlament to potvrdzuje v správe zo 14. januára 1999 s názvom HARP, zbraňový systém ovplyvňujúci klímu. Existencia nebezpečných meteorologických zbraní. Tu sú krátke výňatky z tejto veľmi explozívnej správy. HARP sa dá použiť na mnohé účely. Manipuláciou s elektrickými vlastnosťami atmosféry možno ovládať obrovské sily. Ak sa to použije ako vojenská zbraň, dôsledky môžu byť pre nepriateľa katastrofálne. HARP dokáže nabiť jasne vymedzenú oblasť miliónkrát väčšou energiou ako akákoľvek iná konvenčná energia. HARP môže spôsobiť zmeny klimatických podmienok. Systém môže ovplyvniť aj celý ekosystém. Ďalším závažným dôsledkom HARP sú diery v ionosfére spôsobené silnými vlnami smerujúcimi nahor. DOS. Dohovor OSN ENMOD známy ako dohovor OSN o environmentálnych vlnách. Tu je výňatok z dohovoru OSN ENMOD z roku 1976, v ktorom sú ilustrované možnosti, ktoré môžu vzniknúť používaním techník manipulácie životného prostredia. Zemetrasenia, prílivové vlny, narušenie ekologickej rovnováhy v regióne, zmeny v štruktúre počasia, mraky, zrážky, rôzne druhy hurikánov a tornád, zmeny v štruktúre klímy, zmeny v oceánskych prúdoch, zmeny v stave ozónovej vrstvy a zmeny v stave ionosféry. 3. Bývalý minister obrany USA, Dr. William Cohen, Cohen potvrdil existenciu týchto klimatických zbraní 28. apríla 1997 na konferencii o terorizme v Aténach. Iní sa dokonca zapájajú do akejsi formy ekoterorizmu, pri ktorom menia klímu, vyvolávajú zemetrasenia a otvárajú sopky pomocou elektromagnetických vln. Je to skutočné a preto musíme zintenzívniť naše protiteroristické úsilie. 4. Početné patenty potvrdzujú existenciu klimatických zbraní. V USA existujú stovky patentov na technológie manipulácie s počasím. Mnohé patenty, napríklad americký patent 4 412 654, potvrdzujú, že lietadlá môžu rozprašovať vysokotoxické látky, ako napríklad hliník, bárium alebo olovo, vo forme jemného prachu, čo má obrovský vplyv na počasie.
Mali by byť tieto veľmi drahé americké patenty naozaj len prihlásené a nikdy nepoužité. To sotva, pretože v rokoch 1947 až 1978 schválil americký senát 110 programov na manipuláciu s počasím. Dokument amerického letectva z roku 1996 jasne uvádza cieľ. Počasie vlastníme do roku 2025. Tieto dokumenty nespochybniteľne dokazujú, že už 10 ročia existujú tajné vojenské zbrane, ktoré môžu vyvolať búrky, nepriaznivé počasie, ale aj extrémne sucho a preukázateľne zmeniť našu klímu. Konkrétne ide o už spomínané anténne systémy HARP. Ako ukazuje mapa sveta, takéto systémy fungujú v mnohých krajinách už 10 ročia. Najmä USA s jedným zo svojich najväčších zariadení na Aljaške, ktorého prevádzka od 90. rokov vyžaduje obrovské množstvo energie, preukázateľne vykonávali aj zásahy do klímy a počasia. Aby bolo možné tieto zbrane používať ešte efektívnejšie, je čiastočne potrebné aj rozprašovanie vysokotoxických látok z lietadiel. Skutočnosť, že sa to skutočne deje a v žiadnom prípade nejde o konšpiračnú teóriu, potvrdil krátko pred svojou smrťou aj bývalý šéf FBI Ted Gunderson. Americký prieskumný pionier dr. Anthony Hilder s odvolaním sa na lekárske dôkazy uviedol, že Gunderson nezomrel prírodzenou smrťou, ale bol otrávený. Dokumenty, ktoré Gunderson citoval, a jeho osobné vyhlásenie vrhajú nové svetlo na všadeprítomnú diskusiu o klíme v posledných rokoch. A určite nie každá prírodná katastrofa bola vyvolaná zbraňami ovplyvňujúcimi počasie. V súvislosti so spravodajstvom masmédií si však treba naliehavo položiť dve otázky. Prvých, prečo sa ľuďom neustále predáva teória CO2 ako dokázaná veda? Druhých, prečo sa na druhej strane v diskusii o klíme úplne ignorujú alebo dokonca popierajú tajné vojenské klimatické zbrane, ktoré preukázateľne poškodzujú našu klímu. Nasledujúci scenár poskytuje presvedčivé vysvetlenie týchto dvoch mimoriadne brizantných otázok. Vysoko postavení vojenskí dôstojníci mali vždy veľký záujem o počasie, pretože moc nad počasím môže byť rozhodujúca pre vojnu. Nie nadarmo bývalý americký prezident Lyndon B. Johnson povedal: kto ovláda počasie, bude ovládať svet. Armáda si však od začiatku uvedomovala, že používanie týchto tajných vojenských meteorologických zbraní a s tým spojené rozprašovanie vysokotoxických častíc oxidov kovov do atmosféry nevyhnutne zmení klímu z dlhodobého hľadiska. Aby sa vyhli tomu, že budú sami odhalení ako pôvodcovia vážnych klimatických zmien, začali s podporou mediálnych kampaní presadzovať tézu o CO2. Náhle sa varovalo pred klimatickým hororovým scenárom, pri ktorom by celé mestá zmizli pod morom. A napríklad z mora by vyčnieval iba Kolínsky dóm. Zároveň sa objavili hlasy vedcov, ktorí národu predstavovali CO2 ako klimatického obetného baránka. Odvtedy bolo životne dôležité CO2 pod zámienkou vedy prakticky démonizované. Mohol sa začať obchod s odpustkovými certifikátmi CO2, ktorý pripomína predaj odpustkov v stredovekej cirkevnej histórii. V dôsledku toho sa tento zločin stal veľmi výnosným obchodným modelom. Ako v detektívke, skutoční páchatelia klimatických zmien teda od začiatku konali s diabolskou vypočítavosťou a nastražili falošnú stopu. Aby bolo možné tajne pokračovať v experimentovaní so zločineckými klimatickými zbraňami, museli sa všetky klimatické zmeny zvaliť na obetného baránka CO2. Skutoční klimatickí zločinci sa vždy dokázali skryť v tme za údajne vedecky dokázanú tézu o CO2. Takže teória CO2 sa nakoniec ukázala ako čistý manéver na odvrátenie pozornosti, ktorý má chrániť skutočných páchateľov. Verejnosť sa za žiadnych okolností nemohla dozvedieť, aký zákerný zločin sa vlastne pácha. V jednoduchom jazyku to však znamená, že celé úprimné klimatické hnutie bolo zneužité na kriminálne účely. Úprimní ľudia, ktorí sa angažovali v ochrane svetovej klímy, sa nechali zneužiť ako ťahači vozíka CO2. Pod zámienkou dobrých úmyslov, že znižovaním CO2 sa zachráni klíma a príroda, sa sledovali vojenské a komerčné ciele.
Pohľad za oponu klimatických zločincov. Slávne príslovie follow the money, sleduj peniaze, sa používa ako rada, že treba analyzovať finančné toky, aby sa odhalili motivy, ľudia v pozadí alebo skorumpované siete. A tak zapadá do obrazu, že práve rodina Rockefellerovcov významne podporuje klimatické hnutie, ktoré je postavené na CO2 naratíve. Rodina Rockefellerovcov hrá v slobodomurárstve vedúcu úlohu. Táto tajná spoločnosť a Rockefellerové nadácie verejne predstierajú, že podporujú charitatívne účely. Aké sú však ich skutočné ciele? Spoločným cieľom slobodomurárov vysokého stupňa je nastolenie nového svetového poriadku s jednotnou svetovou vládou, v ich prospech, a nie v prospech svetovej populácie. David Rockefeller načrtol cestu k dosiahnutiu tohto cieľa takto. Sme na pokraji globálneho otrasu. Stačí, aby prišla kríza veľkých rozmerov a národy príjmú nový svetový poriadok. Títo posadnutí svetovou nadvládou teda využívajú rozsiahle krízy, aby ľudí na celom svete priviedli k tomu, že svetovú diktatúru nielen schvália, ale priamo po nej zatúžia. Okrem teroristických kríz, ako 9/11, údajných pandemických kríz, všetkých možných alebo reálnych hrozieb svetovej vojny treba medzi krízy veľkého rozsahu zaradiť aj klimatickú krízu spôsobenú zbraňami na ovplyvňovanie počasia. Aby mohli tieto krízy vo veľkom rozsahu zinscenovať, sú aktéri v pozadí závislí od podpory mass-médií. Preto David Rockefeller pred mnohými rokmi povedal: sme vďační Washington Post, New York Times, časopisu Time a ďalším skvelým publikáciám. Ich riaditelia sa zúčastňovali na našich stretnutiach a takmer 40 rokov dodržiavali svoj sľub diskrétnosti. Bolo by pre nás nemožné vyvíjať naše plány pre svet, keby sme boli počas týchto rokov vystavení pozornosti verejnosti. Z tohto dôvodu je potrebné na záver objasniť aj úlohu mass-médií. Úloha povinných médií. Príklad diskusie o klíme je veľmi dobrou ilustráciou vplyvu verejných médií na vnímanie ľudí. Hoci existencia klimatických zbraní je dokázaná už 10 ročia, verejnosť tieto zbrane nejako nevníma. Namiesto toho priemerný občan usudzuje, že neobvyklé poveternostné javy vždy priamo súvisia so zvýšenými emisiami spôsobenými ľuďmi a s následnou zmenou klímy. Takto sa mu to vštepovalo celé 10 ročia na všetkých kanáloch systémových médií. Na druhej strane, informácie o vojenských meteorologických zbraniach boli verejnosti zatajené. Začínajúcu verejnú diskusiu o takýchto zbraňových systémoch médiá potlačili už v zárodku a rozprašovanie toxických látok nad hlavami všetkých občanov odsunuli do ríše konšpiračných teórií. Povinné príspevkové médiá tak slúžia malej menšine a jej záujmom. Vážení diváci, Kla.tv už roky upozorňuje, kúpené mass-médiá, predovšetkým verejnoprávne, patria medzi najnebezpečnejšie organizácie na svete. Neodhalili zločinecké machinácie v klimatickej debate, naopak ich kryli, čím sa sami stali spolupáchateľmi. ARD, ZDF, ORF, SRF a spoločnosť sa diskvalifikovali. Ako dlho ešte chceme napríklad dovoliť, aby sa po našich domoch a záhradách rozprašovali látky, ktoré otravujú naše potraviny? Dnešná doba si žiada, aby občania informovali občanov. Venujte chvíľu času a informujte o tejto dokumentácii svojich priateľov a známych. Môžete tiež použiť sociálne médiá, ako je WhatsApp, Facebook, TikTok alebo dokonca X. Krátky odkaz, ktorý sa zobrazuje, vám uľahčí jeho šírenie.